Čaute, ideme si zahrať Fortnite a ideme si zahrať Battle Royale jak minule. No, dobre. Padáme. Ideme do Lost Lake, neviem to čítať. To je jedno. To vyfajtíme. A prepáčte za zlú kvalitu zvuku, lebo natáčam cez mobil. Nie. Čo tu už není? Nie, som už padol týpek. Ja som ho asi nevidel. Som to skôr označil, než on s tým on dopadol. Asi som sa nevšimol. A dobrá správa je, že sa mi to ešte až tak nelaguje. Počkaj, ide týpek. Počkajme si. Ide to. Úplne dostal. To som úplne čistý ja. Počkať. Radšej zavriem. Ok, ideme sa otvoriť čestky. Také bude. Ja, to mi padlo. Ideme sa kúknúť. More. Čo je? A nemôžem tu ísť. A kúpime si od neho broku. A jarko. A kúpime si ho rovno. Celého. Typek. Typek ma asi videl. Dostane. Dobre, lagy, troška. Iba, a to je asi bot. Dobre. Oj, dostal som ale. To bol skôr začiatočník. Dobre. Máme to. Už dané. Zoberieme si. Kde je? Týpek dostal. Mohol ísť do lobby. Karta. Ďakujem. Tu je jeden big shield a je to aj druhý, áno. Ďakujem. Neviem, že čo mám zobrať alebo nie. Neviem, asi nie.
podľa mňa tak za mňa príde typek, ktorý to bude mať a bude nás tam spamovať. Samozrejme, nie lagy, ale už to nie sú až tak lagy jak minulé. Kde? Tuto. Prečo to mám botov? To je profesionál. To je normálne bucha. More, to je normálne necháme ho. No, chcel ísť fajtiť. Chudák! Dostal šitom. Teda čo? Asi cenzúrnem. Mám už všetkého. Chlapci, mám dobrý ľud. Takže toto môže byť vinhra, sa mi to nezačne zasekať. Brácho, to čo tu je? To je vlastne nejaká týpka, ktorá má nosiať neviem čo. Očiak neviem čo. A to je proste kameň nejaký. Ináč viete o tom novom sekrete, o tom, čo je v... Počkaj, teraz neviem, kde je. Tuším tuto. Len ja neviem, ako sa dá získať ten kľúč, ale viem, že sa dá, musím si mať kúpnú video a najbližšie vám ukážem ten sekret a možno ho už viete viacerí, ale... A keď takto si to kúknite od Alkana, tento tam už má dneska vydal video o tom sekrete. Zoberieme si náboje, tie by sa mi hodili. Nie. Keď skúsim sa nevypiť ten náboj. Ale ja už to nepotrebujem. Dobre. Čo to spravím? Typek, není to. Prečo som stále Fortwist? Podľa mňa mi to zás vidia v minulej hre. Zastupujem celú hru a nejdem fajtiť. No. Mori. Ináč tá želva, ona je tu mega, neviem, že či je toto. Neviem, že či je teraz tuto, alebo kde je tuto. Tak, ona, alebo tuto neviem, kde je proste. A ona mega pekná. Čo hovoríte na toto season? To je, podľa mňa to, neviem, nie je až tak dobrá táto season. Ale ten Battle Pass je v pohode. Môžem povedať, že je zlý. Kúknite, aký je profesionáles. Ešte bot to zabije. Bot proti botovi. No, samozrejme lagy.
Ešte jeden. Nie. Preži. Dobre, som dead. Lagí zás, vidíte. Dobre, nebudeme. Ešte si zahráme jednu hru. Počkajte, len to líbnem. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Ozvem sa vám, keď sa joinem. Toto vlastne vidím locker. Ako nie je až taký, ale ja sa vám ozvem. No dobré, už nás to prepilo a padáme do asi Floody, neviem to prečítať zás. Čo to je? More, niekde mi vyskočí tak. Flooded Frogs. Ja, je tam moja angličtina. Tuším, pred chvíľou padali. No, more, zasa mi to je na to nenačítalo. Tak to sa vie, že teším momentálne úplne, ale že úplne. Vidíte tú dobrú grafiku, úplne najlepšia grafika, ale že úplne. Vidíte. No, dobré. Ježe stretnem týpka. Prečo? Jako? Za čo? Aha, dobre, ale ešte stále sa mi bugujú stromy. Už je dobré. Dobre, máme SMG. Podľa vás je, jaká najlepšie SMGčko v tejto hre? Podľa mňa je... keď dúfam, že toto. Ono je mega OP. Kúkajte proste. Alebo ešte aj pištolka je OP táto. Táto vás preže zabije. Kúkajte na týchto typka, čo stretneme. Jak dostať s týmto. Alebo ja dostanem. Kde? Úplne. Týpek nevedela ešte, keď to máte v zlatej. To je mega. Mori. Lagí. Nevadí, ale už nelaguje. Aha, česká nová k tomu. A budem sa rýchlejšie pohybovať, aspoň tuším. Áno, rýchlejšie sa pohybujem. Koľko berá toto? 15 a toto 25. Ide? No dobre, to nikde videl. Toto nie. Toto, dobre, končím Fortnite kariérou. Nie, ďalší. Dobre, som dead. Samozrejme. Dobre, zahráme si ešte jednu, lebo ja naozaj mám nervy. No dobre, ideme ďalšiu a poslednú možnú hru a sa s vami rozlúčim a ináč oplatí sa podľa vás kupovať Fortnite Crew. Podľa mňa no, za 11 eur máte skoro všetko.
No všetko máš vlastne, aj V-Bucksy dostaneš, ešte 2000 V-Bucksov máš iba keď si kúpiš Fortnite Crew, lebo však si kúpiš Fortnite Crew a ešte máš aj v Battle Passe máš nejakých 1000 V-Bucksov a tak. Hlavne sa to platí za 11 eur, ale ja to nemám, ale mal som viac Battle Passov, mal som aj predtým sezónu, ale mne sa hrozne ľúbi tento a proste tak. Dobre, ozviem sa vám, keď ma to joinia. Nechce sa mi to načítať. Kompletne to mám všetko biele, neviem prečo. Ale predtým som to aj mal tak všetko biele. Možno sa mi to načíta ešte nie, zase tie stromy budú. More ani glider nevidím. Keďže vidím aspoň ten glider. Čo je toto? Dobre, skončil som. Beráme ako dobre, Winkle, alebo nie, čo to je? Twinkle. No dobré, som dead, lebo samozrejme. No. Ja nie, typy nemá zbraň. Ale ja mám, lebo som... Samozrejme. Prečo? Lebo mňa zabije reálne bot. Len kvôli lagom. Iná pleta. Prečo mi to nechce strieľať? No, dobre, som dead. No, dobre. Kebyže sa mi to už načíta, sa to ako mohlo. 60, dobre, už mám, už sa mi to načítalo. Dobre, to ja som to, nakoniec. Dobre. Mne sa mi to načítalo. Máte rád Fury alebo Holo Twister? Assault Rifle, podľa mňa je lepšie toto Holo Twister. A potom ja... No. Dobre, toto vyhadzujem. Čakáme. Týpci, tu sa fajtil alebo... Holo Twister, ale v fialovej variante, čo je katana. No tak to nie. Vy viete o tom movemente, neviem ako funguje, ale Alkan ho ukazoval. No dobre. Zahráme si poslednú hru a už fakt končím. Dobre. Zase to mám celé bíle. Padneme kde sem. Kam? Tuto. No na onu. A tu. Čo to je? Henta. Želva. Ako sa tu povie? Sme to napadnúť. Dobre, to je jedno. Dobre, samozrejme, týpeček. Normálne tryharder Sigma. Brácho, ale to je mega pekné. Ojojoj. No, dobro, mohol som si dať naproti.
Hovor, že sa mi to vypne. Keď sa mi to vypne, keď hovorím, že keď sa mi to vypne, keď sa mi to vypne, video vyjde, to je jedno, že vyjde, ale dobre, asi sa mi to vypne. Ide? No dobre, disconnected. Budem končiť. Disconnected. Video nedohrali sme ani. Crashlo mi to. Takže budem končiť, lebo mi sa to vyplo. To je to, keď mám lagy. Inak dneska som nemal lagy, ale tak vždy to prídeš na video. Vôbec nechápať. Proste budem končiť. Čus.